všetkých ľudí, neľudí, praľudí. Vítajte pri tomto špeciálnom divnom videu. Som tu ja, Daniel a... Defíkos. A môj brat... Kajkos. A môj bratranec Kajkos. A týmto videom by som chcel poďakovať za pre mňa neuveriteľných 100 odberateľov, ktorých viem, jak som dokázal. To vám poviem za chvíľu. A Dave by chcel poďakovať za jeho neuveriteľných... Koľko máš odberateľov? 154. 154 odberateľov. Ja to vygúbim. Preto je tu aj Kajo, keby nebolo jeho, keby nás nezdielal na lásku, tak by sme nemali toľko odberateľov, keďže on to tam dával furt a on ma dosť budí na lásku. Ty si. 0. A má tam 1300 odpovedí. 10 ich tam má. 83. No a čo, ale to tiež dosť. A keby nebol Kajo, tak a keby nás nezdielal, tak by sme nemali vyše 100 odberateľov. Ešte máme v pláne nejaké špeciálne video za 100 odberateľov, ale neviem, či budeme teraz najbližšie do bezpodu. A challenge. No, to bude v pohode. A nejaký challenge. Píšte nám do komentárov tam dole, že aký challenge by sme mali spraviť. Po prípade, buď my dvaja, ja sám, on sám, bez neho. Ale... Ale stačí, keď nám to napíšete a ak sa vám video páčilo, dáte like. Dislike. Ak sa vám nepáčilo, nedávajte dislike, dajte like. Budem kopírovať na sebe. A toto bude asi koniec videa, takže... Čaute! Madonna. Ešte som zabudol povedať, že ďakujeme za neuveriteľnú sledovanosť na sérii Ice Sketch, ktoré je na jeho kanáli a na mojom kanáli. Na jeho sú už 2 videá, na mojom 1 a to mám... dosť tam máme videní. Na nás celkom dosť. Na prvom je tuším 80. Ja mám na druhom 102. Dneska som to pozeral. A na treťom 279. Neuveriteľné. Dobre, takže chcem sa s vami rozlúčiť ja, Daniel, ja, Kajo A 9 lajkov. 9. a Dave, ktorý sa dusí. Takže